Plesová sezóna je v plnom prúde a určite mnohé z vás hľadáte kabelku ku plesovým šatám. Čo môžem ja povedať za seba je, že keď je kabelka lacnejšia, keď je to taká jednorazovka, tak celkový ten dojem tých šiat a toho vystupovania, tej prezentácie tej ženy, to podľa mňa pokazí. Preto tu mám pre vás dva tipy na krásne kožené ručne šité kabelky z Talianska, ktoré vám vydržia nielen na jednu plesovú sezónu, dokonca nielen na 2 plesové sezóny, ale môžete ich využiť aj na bežný deň, pretože sú to klenoty vo vašej garderobe. Prvý model je Giulia. Nádherný, elegantný model, čierna farba, zladíte to k čiernym lodičkám, zlaté kovanie, zladíte to krásne k zlatým doplnkom. Táto kabelka sa bude vynímať na vašom stole, pri vašej garderobe, pri vašich šatách. Ja si myslím, že oplatí sa. Oplatí sa, stojí iba 65 €. Je to kožená kabela, čiže využijete ju dlhodobo a okrem toho, že teda je to taká pekná kabelka do ruky, tak v cene máte popruh a na leto, na jar ideálna kabela crossbody. Popruh je nastaviteľný. Túto kabelku mám v bordovej farbe, môžete ju nosiť aj takto otvorenú, je to veľmi trendy. Mám ju aj v tmavo-modrej farbe, takejto krásnej taupe farbe. Táto sa veľmi dobre ladí ku všetkým farbám šiat. Takisto veľmi pekná farba, myslím si, že taká neutrálna, takisto sa hodí ku všetkým šatám. Takáto starorúžová. Ďalšia nádherná kabela, ktorú vynosíte aj na ples, aj mimo plesu, na bežný deň. Takáto kráska, pozrite sa, zlaté kovanie, zladíte ku zlatým doplnkom. Toto je také striebristé, čiže zladíte to ku striebristým doplnkom. Všestranná semišová koža. Toto je tak pekný kúsok, bude sa vynímať. Skutočne vám ju odporúčam. Mám ju v takejto krásnej hnedej. V tejto trendy bordovej. Toto je ešte zalepené, aby sa to neničilo. A na záver neutrálna taupe farba. Takisto zladíte ku každej farbe šiat. Pre viac takýchto typov ma nezabudni sledovať. A všetky tieto kabelky nájdeš na mojom e-shope www.lubimoda.sk. Prajem ti krásny deň. Ahoj!